Že v tomto videu vám ukážem, ako jednoducho si budete môcť editovať web stránku sama. Ono v podstate ten doplňujúci e-mail, ktorý ste mi poslali, a upraviť hlavne tie chyby a urobiť nejaké tie prekliky. Najlepšie by bolo, keby ste sa to kvázi naučili editovať sama. Bolo by to rýchlejšie, čo sa týka tých niektorých vecí, ako vytvorenie podstránok a tak ďalej. To samozrejme stále môžeme vám zabezpečovať my. Samozrejme viem vám to doplňať aj ja, ale je to v podstate taký, že zbytočný čas, hej, pretože vy si viete k tomu tiež sadnúť a viete to nejakým spôsobom spraviť a v podstate mojou úlohou je kvázi vás to aj naučiť, aby v budúcnosti každú nejakú ďalšiu vec ste si vedeli editovať aj vy sama. V podstate mali by ste to urobené v podstate, že i hneď. Ja vám to ukážem teraz, je to naozaj veľmi jednoduché, v podstate toto video slúži iba vám. Výhoda je, že to robím priamo na vašej doméne, čiže vlastne nemáte sa absolútne že kde pomýliť. Prihlasovacie údaje vám vytvorím, ja sa teraz prihlasím pod svojimi. Vždycky to bude aroma.cz lomené vp-admin alebo /vp, respektíve vp/login php. Ale keď tam zadáte aroma.cz lomené vp/admin, tak to bohate stačí a presmeruje vás to presne na túto stránku. Ja som teraz zadal zlé heslo, mám ich trochu viac. Sme Dnuka, toto je vlastne dashboard, je to nástenka po česky, je to vlastne taký ten úvod každej stránky. V podstate, čo tu vidíte, vás ani nemusí nejak zďaleko zaujímať. Čo je dôležité, je presunúť sa sem. Buď kliknite na aroma kapka na tento domček, alebo zobraziť web. Je to ten istý preklik. Ideme napríklad do tej služby, respektíve po stránky Jak začít. Tam ste chceli doplniť vlastne tu na URL odkaz, tak ja vám to ukážem, ako jednoducho to urobíte. Kliknete na zapnúť Visual Builder, tým sa vám zapne vlastne vizuálny editor, vďaka ktorému, kde kliknete, tam môžete niečo zmeniť. Je to naozaj veľmi jednoduché. Ako vidíte, keď podržím na tom koliesku, automaticky vybehne nastavenie modulu. Je to vlastne celé preložené do českého jazyka. Ja si teraz vlastne otvorím ten e-mail a tu máte bod 5 Ačko. Chcete vlastne preklik na toto, hej, čiže predpokladám, že link na slevu. Takže idem sem, kliknem si opäť na koliesko, nájdem si link na slevu a podobne ako vo Worde, tu máte edit link, tu vložíte URL, skopírujete a dáte OK. A je to vyriešené. A môžeme ešte spraviť to, že vlastne ten link dáme nejakou inou farbou. A môžeme použiť tú istú farbu, ktorú máte vlastne v kvapke. Tento nástroj asi nebudete vedieť použiť, ale v podstate je to táto farba. Ja vám tú farbu môžem skopírovať, respektíve vám ju nastavím do stránky. Keď kliknete tu na túto ceruzku, tak automaticky vás to hodí do návrhu, nachádza sa to v texte a toto sú linky. Ale je to naozaj jednoduché. Idete presne podľa toho návodu. Hej. Ale asi by som nehal link na zľavu, že to bude takto vyzerať, to pôvodné. Nebude vás to aspoň míliť. Je to taká modrá, ktorá vlastne je taká výrazná a človeka vlastne nejakým spôsobom napadne, že to je link, že to je vlastne takým výraznejším písmom, respektíve farbou. Ďalej, B v textu je veta, pokud ešte nemáš skúsenosti, môžeš si objednať svoj wellness plán na míru. Dobre, čiže osobný konzultácii. Dobre, čiže vlastne opäť plán na míru, a tu dáme tú osobnú konzultáciu. Ja som vám osobnú konzultáciu doplnil vlastne do tej úvodnej stránky na ten formulár, čiže vlastne urobím tam kotvu. To vám teraz ale v tomto neukážem, pretože v podstate by to bolo vlastne komplikované odkázať na ten plán na mieru. Takže ideme na to. Teraz keď som vlastne doplnil tento link, tak dám tie 3 bodky a dám uložiť. Keď mám hotovo, kliknem na ukončiť Visual Builder. Ako vidíte, je to tu zmenené. Pôjdem ale na túto štartovaciu sadu. Čiže vlastne prekliknúť štartovacie sady.
Čiže kliknem si na štartovaciu sadu, skopírujem si teraz Ctrl+C, tento link, vrátim sa naspäť do tejto postránky Jak začať, opäť zapnem Visual Builder, nájdem si štartovaciu sadu, čiže to je vlastne tu. Opäť kliknem na Insert Edit Link, vložím Ctrl+V a je to tam. Môžeme urobiť to isté vlastne, že to bude zvýraznené tak ako to je vlastne tam hore. Wellness plán na míru, to bude vlastne tá osobná konzultácia, ako som spomínal, tam budem musieť urobiť kotvu, aby vás to presunulo automaticky na úvod a predpokladám, že tá osobná konzultácia bude cez ten formulár alebo to, čo je v kontakte, respektíve tu, áno, respektíve tu na túto časť. Môžem vám to aj ukázať, ak to nebude moc komplikované. Zapnem si vizuálny builder tu v úvode. Dáme tu na kotvu, dáme nastavenie riadku, pokročilé, id cesta CSS a tu dáme formulár. Stačí to takto nazvať. Teraz dám ukončiť vizuálny builder. Kliknem si, tu dám Ctrl+C, skopírujem si vašu URL adresu. Pôjdeme teraz na Jak začít. Dám zapnúť Visual Builder, opäť. Wellness plán na míru. Ešte si skontrolujem, ako ste to chceli. Chcete iba plán na míru, takže nie je wellness plán. Takže ja si tu označím plán na míru. Opäť dám Insert, dám Ctrl+V a dám tam mriežku. Mriežka znamená niečo ako odkazovací panel. A dám formulár. Teraz si dáme uložiť. Ja vyjdem vonku. Dám ukončiť Visual Builder. A teraz, keď kliknem na plán na míru, tak ma to vďaka tomu hodí presne tam, kde chceme. A tu už je osobný konzultácia. Čiže vlastne napíšte mi správu. Čiže ako vidíte, je to fakt veľmi jednoduché. Vďaka tomu, že som vám tam dal po dokončení návrhu grafického tento vizuálny builder, tak vám to vlastne robí možnosť, že všetko si viete editovať sama. Čiže chcete napríklad tu v úvode dám zapnúť Visual Builder, v tej úvodnej úplne prvej stránke. Chcete napríklad zmeniť fotku, kliknete buď na obrázok, alebo tu opäť na to koliesko, je to úplne jedno. A vyberáte buď z knižnice, alebo nahráte si súbor priamo z počítača. Toto mám zasa fotky inej klientky, ktoré som nahádzoval na e-shop. Čiže vidíte, je to veľmi jednoduché, máte hotovo, opäť dáte fajočku zelenú, rozkliknete 3 bodky, kliknite na uložiť a keď chcete výjsť z toho von, dáte ukončiť Visual Builder. Vždy netreba zabudnúť, keď chcete ísť do inej podstránky, je potrebné vždycky výjsť z vizuálneho builderu a keď chcete niečo editovať, zasa zapnúť ten vizuálny builder. Čiže je to naozaj fakt veľmi jednoduché. Tu na ten e-book, opäť robí sa to tak, že e-book som vám nahral do knihovny médií, ktorú nájdete tu. Hej, tu je vlastne média, knihovna médií, to sú tie všetky fotky, ktoré sú tam momentálne. Nahral som, že pridať nový, čiže nahral som ten PDF súbor, je tu vlastne. Tu som si skopíroval URL adresu a nahral som to vlastne do tej vašej stránky Jak začít. Hej, čiže keď si zapnem vizuálny builder, tak vlastne tu vidím, že je tu v odkaze presne ten link, hej, kde sa to nachádza. Čiže je to fakt veľmi jednoduché. V podstate, keby vás zaujímalo niečo viac, stačí mi napísať a bude to v podstate, viem vám urobiť takto nejaké video, takže prajem vám pekný zvyšok dňa. Keď máte hotovo, už len ukážem, kliknite tu na odhlásiť sa a ste von a pozerajte sa na web stránku už iba ako návštevník bez nejakého možnosti editačného rozhrania.